Všetkých vás zdravíme a vítame pri sledovaní tohto kanálu. Dnes to budú trochu iné výstupy, nebudú to kopce, ale hrady. Navštívime Oravský a Trenčiansky hrad. Dozviete sa z histórie hradov a čakajú na vás aj tie najznámejšie povesti. Začíname presunom do obce Oravský Podzámok, ktorá je vzdialená 10 km od Dolného Kubína, približne 270 km od Bratislavy a 215 km od Košíc. V obci Oravský Podzámok viete pohodlne zaparkovať na niekoľkých platených parkoviskách. Pokladňa sa nachádza ešte na ulici Pod hradom a ponúkané sú 3 prehliadky. Najdlhší je Veľký okruh, ktorý trvá asi 2,25 hodiny. Oravský región sa rozprestiera v severozápadnej časti Slovenska v Žilinskom kraji, kde sa nachádza aj najsevernejší bod republiky. Regionálnym, historickým a kultúrnym centrom Oravy je Dolný Kubín. Oblasťou preteká rieka Orava, ktorá sa v Kráľovanoch vlieva do Váhu. Oravský hrad stojí na brale nad jej hladinou. Najvyššia časť je od nej až vo výške 112 metrov. Hrad patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky hradného staviteľstva na území Slovenska. Hradná vyvýšenina bola osídlená už v praveku. V polovici 13. storočia tu postavili pravdepodobne na mieste dreveného hrádku murovaný hrad, ktorý sa prvý raz písomne spomína v roku 1267. V roku 1298 hrad patril k územiu Matúša Čáka Trenčianskeho, následne prešiel rukami viacerých šľachticov. V 15. storočí sa hrad stal majetkom panovníka Mateja Korvína, ktorý uskutočnil viacero opatrení pre bezpečnosť hradu a samotného územia Oravy. V roku 1556 hrad spravoval František Turzo, ktorý ho získal za 18 338 zlatých do dlhodobého nájmu. Neskôr ho vlastnil jeho syn Juraj, ktorý ho získal do trvalého a dedičného vlastníctva po Meči i Praslici. Juraj Turzo mal jediného syna Imricha a 7 dcér. Smrťou jeho syna vymrel rod po Meči. Juraj Turzo je pochovaný na Oravskom hrade v krypte pod hradnou kaplnkou. Keďže Juraj Turzo si neželal, aby jeho majetky boli rozdelené, stanovil princíp ich nedeliteľnosti. V roku 1626 sa na hrade Lietava zišlo 7 Turzových dcér, ktoré založili tzv. Oravský komposesorát. Išlo o spoluvlastníctvo pôdy, ktoré malo vždy voleného jedného komposesora, ktorý spravoval majetky. V 16. a 17. storočí dali Turzovci hrad postupne prestavať a opevniť. Oravský hrad sa člení na Horný, Stredný a Dolný hrad. Horný hrad tvorí citadela, najstaršia časť hradu, ktorá slúžila na obranu. Stredný hrad sa skladá z Korvínovho paláca, paláca Jána z Dubovca a obytnej veže. Dolný hrad tvorí Turzov palác, kaplnka svätého Michala, západná a východná bašta, administratívny trakt, archívna väža Oravského panstva, budova fary a obranný systém zložený z 1., 2. a 3. hradnej brány. V tomto ste sa určite strátili, ale verte nám, je to tam a treba si to ísť pozrieť. Hrad bol na strategicky dôležitom mieste uhorsko-poľskej cesty v blízkosti colnej stanice v Tvrdošíne. Komplex budov Horného, Stredného a Dolného hradu zaberajúci 3 výškové terasy hradnej skaly stavali postupne od 13. až do 17. storočia. Najstaršou časťou bol palác na Hornom hrade zabezpečený opevnením. K veľkým stavebným úpravám prišlo na konci 15. storočia, keď postavili obytný palác v Strednom hrade zosilnený po bokoch baštami. Vtedy súčasne stavali a zosilňovali opevnenie v priestoroch Dolného hradu. Ďalej Turzovci zrekonštruovali spustnutý Horný hrad a dobudovali Turzov palác k západnej bašte Stredného hradu. Hrad je opradený povesťami a legendami. Najznámejšia je legenda o Bielej pani alebo Dončovej žene. Je príbehom manželky zlatého rytiera magistra Donča.
ten vraj chcel v hneve zabiť jednu zo slúžok. Videla to jeho žena a postavila sa mu na odpor. Ten v najväčšej zlosti vytasil meč a odťal jej ruku. Dončova žena svojmu manželovi na smrteľnej posteli odpustila a sľúbila mu, že sa bude modliť za spásu jeho duše. Ani on však dlho nežil. Ťažilo ho zlé svedomie a tiež čoskoro umrel. Keďže Donč bol skutočne zlý človek, biela pani musí plniť svoj sľub ešte aj teraz. Dvakrát do roka sa zjavuje v Citadele, najvyššej časti hradu. Tí, ktorí ju stretli, hovoria, že je celá v bielom a jednou rukou sa modlí za spásu svojho manžela. Hrad láka nielen turistov, ale aj filmárov. Ako prvý bol natočený v medzivojnovom období nemecký film Upír Nosferatu, zaradený do Zlatého fondu svetovej kinematografie. Boli tu natočené i mnohé ďalšie filmy a rozprávky ako Kráľ Drozdia Prada, Dračie srdce 2, Sokoliar Tomáš a iné. Druhý navštívený hrad je Trenčiansky, týčiaci sa na strmom vápencovom brale priamo nad mestom Trenčín. Je charakteristickou dominantou nielen Trenčína, ale aj celého stredného považia. Hrad je národnou kultúrnou pamiatkou. História hradného brala siaha do obdobia Rímskeho impéria, čo dokazuje nápis na hradnej skale. Nápis hlása víťazstvo druhej rímskej légie pri Laugariciu. Prvou preukázateľnou stavbou na návrši bola veľkomoravská štvorapsidová rotunda a neskôr kamenná obytná väža. Hrad slúžil na ochranu Uhorského kráľovstva a západného pohraničia. Koncom 13. storočia sa dostal do majetku Palatína Matúša Čáka, oligarchu, ktorý ovládal veľké územia a stal sa legendárnym pánom Váhu a Tatier. Jeho stavebnú činnosť môžeme sledovať predovšetkým pri rozšírení a úprave blokovej obytnej veže z 11. storočia, ku ktorej pristával aj obytný palác v mohutnom opevnení. Väža, dodnes nazývaná Matúšova, je určujúcim prvkom a dominantou hradu. Po Matúšovej smrti patril hrad až do konca 15. storočia uhorskému panovníkovi. Horný hrad rozšíril kráľ Ľudovít z Anžu o nový palác a opevnenie. Žigmund Luxemburský daroval hrad svojej manželke Barbore, pre ktorú dal vybudovať nový palác a kaplnku. Všetky tieto budovy boli čiastočne obnovené a dnes sa využívajú na muzeálne účely. Koncom 15. storočia získal hrad spolu s mestom Štefán Zápoľský a začal s rozsiahlymi prestavbami. Hradné budovy boli cieľom tureckej expanzie už začiatkom 16. storočia. Napriek zápoľského opevňovacím prácam hrad v roku 1527 dobil Kacianer, generál kráľa Ferdinanda I. Obnova a rozšírenie opevnenia, ktoré kladie Trenčiansky, Spišský a Devinský hrad medzi najrozsiahlejšie európske hrady, sa uskutočňovali v rokoch 1540 až 1560. V tom čase vybudovali delostreleckú hviezdicovú obranu podľa projektov talianskych architektov a zmodernizovali budovy podľa dobových vzorov. V roku 1790 sa v meste rozšíril požiar, ktorý zachvátil aj hrad. V polovici 19. storočia, keď si myšlienky pamiatkovej starostlivosti začali raziť cestu aj v Uhorsku, zakonzervovali poškodené objekty a zabezpečili ich tak pred ďalším rozpadom. Od konca 50. rokov minulého storočia sa na hrade uskutočňuje jeho komplexná obnova a konzervácia opevnenia. Obnovené objekty sa postupne využívajú pre expozície. Najznámejšou povesťou z Trenčianskeho hradu je povesť o studni lásky. Štefán Zápoľský držal na hrade zajatú Fatimu. Omar, jej milý, prisľúbil, že vykope na hrade studňu za jej slobodu. Kopali ju 3 roky a pomreli takmer všetci z jeho 300-člennej družiny. Nakoniec sa voda našla a Omar si svoju Fatimu mohol vziať domov. No a to je z tejto časti o hradoch všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že je video pre vás inšpiráciou na vlastnej aktivity vonku.
Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.